Vítajte pri počúvaní ďalšej epizódy nášho podcastu. Dnes sa budeme rozprávať o kostiach, o osteoporóze a o jednom nenápadnom, ale za to veľmi dôležitom vitamíne K2. Osteoporóza sa často nazýva aj tichý zlodej kostí. Dlhé roky o ňom nevieme a jedným z takých prvých signálov býva často zlomenina. Ako tomu predísť? Prečo nestačí len vápnik? Aj na túto tému sa budeme rozprávať s našim dnešným hosťom, pánom doktorom Jurajom Vozárom. Vítajte, pán doktor. Ja vám veľmi pekne ďakujem opäť za pozvanie a teším sa na túto tému. Ďakujem. Tak začneme od začiatku. Vedeli by ste nám povedať, že kedy reálne začína pribúdať kosť a kedy naopak tá kostná hmota ubúda a kedy je už na mieste riešiť nejakú prevenciu? Ten cyklus tvorby a spätnej rezorpcie a straty kvality kosti sa deje v našom tele viacnásobne a v rôznych časoch. Odburávame kosť stále. Primárne v noci, každý deň remodelujeme svoje kosti s tým, že prebudováva ten organizmus to podľa našej záťaže a podľa tej potreby, ako vlastne namáhame to naše telo. Plus do toho vplýva, v akom období života sme. Zásadný na to vplyv má naše detstvo, kedy sa primárne tá kosť tvorí a rastie a vyplňa sa vápnikom. Potom je také trošku obdobie, kedy sa tá kosť stagnuje okolo 30. veku života a potom prichádza obrovský zlom v živote kosti a to je menopauza u ženy, respektíve starnutie ako také, kedy sa tá kosť primárne viac degraduje ako tvorí. Čiže z tohto pohľadu by sme to mohli rozdeliť na také dve obdobia, do 35 rokov a po 35 rokov veku života. Do 35 rokov primárne ten organizmus tvorí tú kosť a po 35 rokov do našej smrti ju pomaličky degraduje a tá kosť stráca svoju kvalitu. Čiže tieto dva atribúty tej remodelácie tej kosti dennej a životného cyklu primárne vplývajú na zdravie a kvalitu našich kostí. V minulosti sme počúvali často také vety typu, že treba brať vápnik, aby sme mali zdravé kosti, treba brať vápnik. Dnes už aj na základe nášho predošlého podcastu, kedy sme sa tu stretli, tak si spomínali aj vitamíny iné, ktoré sú zapojené v tom procese kostnej remodelácie. Tak sa chcem spýtať, že je to teda pravda, že stačí nám ten vápnik, alebo je tam potrebné ešte niečo dodať? Veľmi sa tá doba zmenila a tie odporúčania našich babiek síce platia, ale poznanie sa zásadným spôsobom zmenilo, pretože keď sme niekedy počúvali, že máš slabé kosti alebo choré kosti, alebo máš zlomeninu, daj si vápnik. Je to čiastočne pravda, pretože my sme v tom čase mali dostatok iných látok, ktoré na to vplývajú, na tvorbu alebo rast alebo remodeláciu kosti, vďaka tomu, že sme inak žili. Na čo myslím? Základnou potrebou pre kvalitné a zdravé kosti je vitamín D. A niekedy vaši, moji starí rodičia trávili ten deň primárne na slniečku, vonku, v záhrade, tvrdo pracovali a tvorili ten vitamín D. Dneska tá spoločnosť sa úplne zmenila. Náš život trávime v kanceláriách pri počítačoch a na slniečko nejdeme. Čiže máme pandemický nedostatok vitamínu D. Takže to je jeden prvý čiastočný časť toho, ktorú musíme tomu organizmu dopriať, je dostatočná hladina vitamínu D. Vitamín D je esenciálny vitamín, aj keď to nie je celkom pravda, pretože vitamín D nie je vitamín, ale je to hormón, ktorý vplýva na transport toho prijatého vápnika, ktorý príjmeme v potrave, do organizmu. Čiže on je nosičom toho vitamínu D do krvného riečišťa cez tú črevnú stenu. Čiže jednoducho pre našich poslucháčov je to tak, že keď akýkoľvek objem vápnika zjem a nemám vitamín D, tak rovno ho aj dávame do záchodu, pretože nemá ho čo do toho organizmu z toho našej potravy si vziať. To je alfa a omega vstrebávania, je teda vitamín D. Čiže suplementácia samotným vápnikom nemá zmysel, respektíve je výrazne obmedzená, ak nemáme dostatočnú hladinu vitamínu D. Áno. A potom tá doba výrazne pokročila v tom, že vieme o ďalšom vitamíne, a to je vitamín K2, a prísne zdôrazňujem vitamín K2, nie vitamín K1,
je ten, ktorý zase zabezpečí, že ak ten vápnik nám vstrebal vitamín D z čreva do krvného riečišťa, tak vitamín K2 nám ho usmerní na to správne miesto. Má v organizme zodpovednosť ukladania vápnika do kosti. Čiže je to taký, ľudovo to, my tak slangovo hovoríme policajt, ktorý nasmeruje tie jóny toho vápnika, ktoré nám kolujú v tele, na to správne miesto. Čiže neuložia sa na nesprávnom mieste, ako sú napríklad mäkké tkanivá, ale je nasmerovaný do kosti. A zabezpečuje aj pružnosť samotnej tej cievy vďaka tomu, akým spôsobom ten vápnik do tej kosti dopraví. Áno, ešte sa tak vrátim, že čo je to teda v podstate tá K2, lebo ešte zo škôl si pamätám napríklad vitamín K ako taký a nejaký súvislosť so zrážaním krvi. Tak K2 je niečo iné teda? Áno. Je treba prísne rozlišovať v tých vitamínoch K. Oni to sú vitamíny skupiny K a sú vlastne tie vitamíny 3 a je K1, K2 a K3. V organizme alebo v potrave, ktoré máme vlastne, príjmame všetky, ale každý má absolútne iný účinok. Čiže keď si budeme neskôr hovoriť asi o suplementácii aj tom vitamínom K2, alebo teda vitamínom K, je treba pozerať, aby sme si kupovali konkrétny vitamín K2, nie vitamín K1, pretože K1 je kofaktor zrážania krvi a pôsobí v našej pečeni hepatálne priamo na jadra buniek a má vplyv na zrážanie tej krvi. Čiže ak by sme prijímali vitamín K1, mohli by sme mať problém so zrážaním krvi. Ale to neplatí o vitamíne K2, ktorý pôsobí mimo našej pečene extrahepatálne a má vplyv na ukladanie toho vápnika do mäkkých tkaní, respektíve do tých kostí. Čiže je to úplne iný vitamín, hoci sa veľmi, veľmi podobne volá. A ako to zabezpečí ten vitamín K2? Ako zabezpečiť to, že vlastne sa mi, keď vás dobre chápem, že sa neukladá ten vápnik do mäkkých tkaní, ale ukladá sa do kostí? Že ako to robí? Je to dosť komplexná téma. A náš organizmus, alebo každý organizmus je pod vplyvom určitých hormónov, ktoré zabezpečujú mechanizmus alebo biológiu tvorby tých samotných tkaní a regeneráciu. A napríklad aj v tomto prípade je to osteokalcín, ktorý vplýma a má priamy dosah na tvorbu samotnej kostnej hmoty. A vitamín K2 je kofaktor určitého ukladania toho vápnika do tej kosti. Čiže za jeho prítomnosti sa udeje niekoľko biologických mechanizmov, ktoré majú za následok tvorbu tej kostnej hmoty. Čiže za v súčasnom prítomnosti vitamínu K2 pri určitom biologickom procese sa vytvára kosť. Automaticky z toho vyplýva, že ak ten vitamín K2 tam nie je prítomný, tak sa tá kosť netvorí buď optimálne, alebo v dostatočnom množstve. Vieme už aj z minulých podcastov, že vyrábate vitamín K2. Akým spôsobom sa napríklad líši váš, minulý podcast ste to naznačili, ale akým spôsobom sa líšite od konkurencie tých vitamínov K? Okrem toho, že teraz ste spomínali, že mnohé K2 v sebe schovávajú aj nejakú časť K1. Ale teda okrem toho, ako sa líšite? Mali sme výbornú debatu a práve o kvalite tých výživových doplnkov a respektíve z čoho sa tie výživové doplnky skladajú a v akom objeme sa vyskytuje jednotlivé aktívne zlúčenie tých výživových doplnkov. Biomín naozaj pristupuje k tejto téme zodpovedne a v jeho výživových doplnkoch je naozaj to, čo deklaruje na tom obale. Pri vitamíne K2 je to o čosi komplikovanejšie práve kvôli tomu, že treba si naozaj prečítať celý názov toho vitamínu. Bohužiaľ to nie je len o vitamíne K. Takže je dôležité, aby sme si uvedomili, že to je nie vitamín K1, ale vitamín K2. Následne je veľmi dôležité si uvedomiť, aká forma toho vitamínu K2 to je, pretože poznáme aj vitamín MK4 alebo MK7. Je to veľmi zásadný faktor, ktorý rozhoduje o stabilite a dĺžke prítomnosti toho vitamínu v tele, čiže musí to byť ten MK7 enachinón, vitamín K2. A teda kvôli, že má dlhšie sa udrží v tele? Áno, úplne iný biologický polčas rozpadu. A následne to je MK7 a následne ešte je dôležité vedieť, aká forma je to, či to all trans forma alebo nie, pretože ten efekt
práve spôsobujú tie konkrétne mikroštruktúry tej biologickej formácie a vďaka tomu funguje úplne inak. To je rozdiel oproti tým iným výživovým doplnkom, ale respektíve keď používate tie aktívne zlúčeniny pri tom výrobe nie od renomovaných výrobcov, ktorí nemajú až takú kvalitu toho vitamínu K2, kde to považujem ja niekedy aj za vyhadzovanie peňazí, pretože ten efekt až nenastane. Hej, že keď použijete napríklad tú MK4, tak vlastne vy ho tak skoro odburáte, že on nie je prítomný pri tých procesoch tej regenerácie. Tam platí, a to sú vlastne deje, ktoré sú odkúkané len z prírody a takto proste príroda funguje, že tá remodelácia tej kosti je večer. A respektíve v prvej fázi spánku. Keď vy večer zaspíte, dokonca na to vplýva ešte aj mesiac, respektíve cirkadiálny rytmus, aká je dĺžka svitu. To znamená, ako náhle zaspíte, jedna z prvých aktívnych regenerácií je remodelácia kosti. Ano. Čiže vylučuje sa vám paradhormón a vďaka tomu sa tá kosť začína remodelovať. A vtedy je potrebné, aby v organizme bol prítomný ten vápnik. Čiže napríklad užívanie vápnika je dôležité, aby sa tomu prispôsobilo a užívalo sa večer. Ano. Aby bol dostupný práve v tom čase, kedy organizmus ho zapracováva. Aby bol nevylúčený, aby konuloval v tej krvi, aby bol v dostatočnom množstve prítomný. Kdež naproti tomu vitamín D a vitamín K, ich špecifikum patrí, že patria do skupiny v tuku rozpustných vitamínov, by sa mali užívať úplne v inom čase, práve kvôli tomu, že spolu nepôsobia v tom istom biologickom procese alebo v tom istom biologickom rozpade, čiže je dobre ich užívať s tukom, nejakým potravou, najlepšie ráno alebo cez deň, práve vďaka tomu zabezpečíme vyššie vstrebávanie. Čiže keď sa spojí vitamín K2 a D3 s vápnikom v čreve naraz, ano, tak sa vytvárajú nerozpustné zlúčeniny. Lebo sa spojí ten tuk s vápnikom. Je to, sa to ľudovo volá zmidelňovanie tukov, tak sa vyrábajú aj mydla, kde sa spáva tuk s vápnikom. A toto sa určitém forme udeje aj v našom organizme. Aj keď sme suplementovali nejaký objem vápnika, tak práve vzájomným vyviazaním s tým tukom zabezpečíme to, že sa nám nemá čo vstrebať a vylúčime ho. Čiže je dobre oddeliť podávanie vitamínu K2D3, respektíve úplne oddeliť podávanie vápnika s akoukoľvek stravou, pretože keď zjeme maslo, zjeme nejaký rezeň alebo zjeme nejaký syr večer, tak všade sú tie tuky. A ten proces sa rovnako udeje, nie je to viazané samozrejme na tie vitamíny K2D3, ale zabezpečíme si menší objem tej látky dostupného pro organizmus vďaka tomu, že sa vyviaže v čreve a opúšťa náš organizmus. Áno. Kedy teda je najlepšie začať? Takže spomínali ste ešte, aby som zhrnula, teda vápnik večer, správne, a vitamín K2D3 ideálne niekedy cez deň ráno. Ráno s jedlom. Dobre. Čiže kebyže sa, ďalšia moja otázka, je vhodné, alebo takto, kedy je vhodné začať užívať ako prevencia, v akom, spomínali ste o tej kostnej rezorpcii, že po tom 35. roku je to vhodné vlastne začať s takouto prevenciou v tomto plus minus okolo tej 35-ky? Alebo je to tiež komplikovanejšie? Je to komplexná téma, pretože už zdravia a potrava našich detí je veľmi zlá. Čiže je otázne, že kedy s tou suplementáciou začať. My máme posun prítomnosti osteopénie. Máme dve ochorenia kosti, respektíve dve štádia ochorenia kosti podľa jej kvality a prítomnosti objemu vápnika v nej. Je tu osteopénia, kedy je malá nedostatočnosť, respektíve menšia nedostatočnosť toho vápnika, a potom je osteoporóza, k tomu len ľudovo aj teda riedke kosti, keď už naozaj to považujeme za ochorenie. A posúva sa nám tá hranica tej osteopénie, kedy nastupuje u tej populácie smerom dole. Práve vďaka tomu, že nielen ako sa stravujeme, ale aj aký objem toho vápnika a vitamínu D v organizme máme. Čiže ja sa osobne domnievam, že budeme musieť začať suplementovať oveľa skôr, ako sme bežne boli zvyknutí, pretože bežné to bolo začať užívať okolo 55., 60. roku života. Dnes už to absolútne neplatí. Každá žena, každý muž okolo 40. roku života by na to mal myslieť, že práve dochádza k útlmu tvorby tej kosti, čiže tá regenerácia tej kosti prebieha oveľa pomalšie a vďaka tomu by mal aj na to myslieť, aby mal dostatok vápnika, káčka a vitamínu D3 v organizme, pretože si to tá jeho kosť vlastne nemá odkiaľ vziať.
Kosť je ináč zásobáreň vápnika. Kosť má dve funkčné významy v organizme, samozrejme pôsobí ako stabilizačný prvok, dáva pevnosť tomu nášmu telu, ale druhý a ten dôležitejší je, že je to vlastne akási zásobáreň toho vápnika pre jeho využitie v organizme. A osteopénia a osteoporóza znamená, že naše telo si zobralo z tej kosti viac, ako sme mu my dali, lebo ono musí fungovať, vápnik priamo vplýva na pohyb svalov a najdôležitejší sval v našom tele je samozrejme srdcový sval, čiže my ho dennodenne spotrebovávame a keď ho z tej potravy nepríjmame, tak on si vyberá to z kosti. No a po tej 35-ke, respektíve okolo 40. roku života sa majoritne stáva, že viac spotrebovávame, ako do toho organizmu dodávame, čiže sa nám tvorí tá prvá fáza toho ochorenia tej kosti osteopénie. Osteopénia je ešte fáza ochorenia, ktorú vieme zvládnuť, vieme ju zvrátiť, čiže každý, kto dobre myslí na seba, má sa rád, alebo myslí na starobu a prevenciu napríklad zlomenín, by mal začať zaoberať sa touto témou už okolo 40. 45. roku veku života. Pretože prvým signálom, keď sa niečo väčšinou stane, je práve tá nárazová zlomenina. Ideme dole schodami, z posledného stupienka prudšie stupím a zrazu mám zlomený krčok a sa všetci sa pýtajú, a preboha, prečo sa to stalo mne? No lebo si na tie kosti nemyslel, dlhodobo si nesuplementoval, respektíve zásadným míľnikom v kvalite kosti je menopauza. Keď žena prestane menštruovať, zmení sa kompletne celá biológia organizmu, nie je to teda len otázka zdravia kosti, ale je tam aj teda aj to zdravie kosti a regenerácia, respektíve rezorpcia vďaka neprítomnosti estrogenov je výrazne pomalšia, až skoro zastavená. A platí taká poučka, alebo platí taká premisa, čo pre tie kosti prvých 10 rokov po menopauze spravím, to na starobu ako keby som získal, pretože buď sa o tie kosti postarám a budem suplementovať a budem si dodávať do toho organizmu to, čo tie kosti potrebujú, v tom čase, keď vlastne ešte som nestratil tak veľa, len to trošičku doplňam, lebo tá biológia sa zmenila. Ako keď počkám 10-15 rokov, nebudem na to myslieť, tie kosti sú už prázdne, sú v štádiu ochorenia osteoporózy, ktorú je zvrátiť vlastne už skoro nemožné. Hovorí sa ľudovo, že osteoporóza sa už vyliečiť nedá, dá sa len určitým spôsobom stabilizovať alebo udržiavať a tým pádom tá osteoporóza už bude sprevádzať až do smrti. Ano. A užívanie vápnika 20-30 rokov je mimoriadne náročné. Tá adherencia toho pacienta je zlá, pretože užívať denne niečo práve preto, aby som vyživil svoje kosti, ktoré vlastne ani nevidím a možno nebudem mať zlomeninu, je ťažké vysvetliť. Ťažko pochopiteľné väčšinou pre tú pacientku a vďaka tomu tá investícia do toho zdravia v tom období straty menštruačného cyklu menopauzy je výrazne benefitnejšia a potom je tá suplementácia možno aj nemusí byť, respektíve môže byť výrazne miernejšia. Čiže tu by som apeloval na každú ženu, každé dievča, aby sa okolo toho veku 40-45 rokov opýtalo svojho gynekologa, kam naozaj pravidelne tie dievčatá chodia, že či by nebolo dobre sa pozrieť aj na zdravie mojich kostí, či by sa nebolo dobre pozrieť na hladinu vitamínu D, či ja vlastne v dostatočnej miere pomáham práve aj tejto časti môjho tela, aby som predišiel do budúcna problémov s kostiami alebo so zdravím mojich kostí. Prednedávno som ku mne dostal taký článok, kde som sa dozvedela, že v podstate v potrave v dnešnej dobe je skutočne oveľa menšie, už si nepamätám percento, ale oveľa menšie množstvo vápnika. Čiže skutočne možno aj týmto to bude, že v tej strave toľko toho vápnika, ktorú príjmam. Ja napríklad dám si takú brokolicu, kde si myslím, že nejaký vápnik skutočne asi tam ani nemusí byť také množstvo a možno aj z toho dôvodu sú tie naše kosti v dnešnej dobe, okrem tých ďalších faktorov, čo ste vymenovali, ako nedostatočné slnenie a tak ďalej, že aj z tohto dôvodu si myslím, že môže byť tá kosť v podstate v takom horšom stave a teda sa skôr stretávame s osteopéniou a s osteoporózou, ako ste spomínali. Áno, suplementácia je nevyhnutná aj presne z tohto dôvodu, ktoré ste popísala, pretože my sme sa dostali do fázy veľmi intenzívneho poľnohospodárstva a my sme robili teraz jednu štúdiu, kde sme sledovali pacientky práve v tomto období a sledovali sme aj denný príjem vápnika. A deklarácia podľa tých tabuliek, ktoré si oni písali, čo zjedia,
vyzerala na prvý pohľad veľmi dobre. Ale skutočnosť vôbec nereflektovala v tom organizme a povedzme si prečo. Dneska to poľnohospodárstvo a napríklad výborným príkladom sú paradajky, kde sa promuje informácia, že sú pestované hydroponicky, to znamená sú pestované v skleníkoch, kde je určité kokosové vlákno, do ktorého do každého toho koreňa kvapká nejaká výživa a z toho tá paradajka narastie. Tak si úprimne povedzme, že odkiaľ má tá napríklad paradajka vziať tú výživu, keď je takto pestovaná. Není tam žiadna pôda, není tam žiadne pôsobenie vonkajších vplyvov. To znamená, že bežne dneska máme percentuálne zastúpenie tých zložiek aktívnych, ktoré by sme si mysleli, že popisujeme v tej zelenine o 70 a viac percent menej. Čiže paradajka spred 20 rokov s paradajkou oproti dnes sa líši v obsahu vápnika okolo 70%, jeho tam menej. Takže principiálne takí tí zdravo a biožijúci ľudia, nedaj Bože, si kúpia ešte alebo vypestujú sami, dajme tomu. Ale my bežní smrteľníci, ktorí sa stravujeme zo zeleniny a ovocia, ktoré si kúpime v bežne dostupných obchodoch na Slovensku, nedokážeme zabezpečiť v tom období dostatočný príjem, hoci máme pocit, že sa vyvážene a pestro stravujeme. To je ďalšia samostatná téma, to sa môžeme k tomu vrátiť, pretože na kosti pôsobí ako jed všetky kolové nápoje, kde je kyselina fosforečná. Kyselina fosforečná je prítomná vo všetkých mäkkých syroch, vo všetkých údeninách a je to vlastne rozpúšťadlo. Je krásny test, keď si do kolového nápoja vložíte vajíčko, čo sa s ním za 2 dní stane. Za 2 dní je z neho taká vláknitá membrána a celý ten vápnik sa z toho vlastne uvoľnil a pláva v tej tekutine. Prečo si myslíme, že keď to budeme piť, že sa nám to v organizme nestane? Jednoducho my aj spolu vstrebávame aj tú kyselinu fosforečnú, ktorá nám rozpúšťa naše kosti. A to je ten jeden z tých dôvodov, o ktorých som hovoril, že tá kvalita tej kosti sa posúva alebo zhoršuje už oveľa v rannejšom štádiu, ako to bolo, práve pretože sa spravujeme fast foodovo, štandardne príjmame takéto, by som povedal, rozpúšťadla pre naše kosti a vďaka tomu netvoríme alebo ničíme si tú kosť priebežne. Takže príjem vápnika je zásadne nižší ako býval a vďaka tomu automaticky aj to zdravie tej našej kosti je posunuté alebo problémy s kosťou do skoršieho štádia a kvalita tej kosti sa znižuje oveľa skôr, ako to niekedy bývalo. Takže v podstate ste spomínali teda dôležitosť stravy, ale asi aj teda životného štýlu, nejesť, nepiť také kolové nápoje a nejesť fast food. Čiže na tomto sa zhodneme. Tu by som vás zastavil. Čo myslíte, čo by som dal na prvé miesto v tomto? Že čo je dôležitejšie? Životný štýl? Je to pravda, ale ten životný štýl je to v podobe pohybu. My sme pripútaní k počítaču, k televízoru a nehybeme sa. Najzdravší pohyb. Ktorý je najzdravší pohyb? Predpokladám chôdza. Najzdravší pohyb je dostatočná chôdza, čiže na zdravie našej kosti z tohto uhla pohľadu má zásadný vplyv, koľko sa hýbeme. Čiže jedna vec je samozrejme strava, lebo tá kosa musí z niečoho vytvoriť, ale druhá vec je tá, že musí byť aj dôvod pre ten organizmus remodelovať, respektíve modelovať do určitej formy a to je záťaž. Čiže ak by sme si dokázali vlastne nastaviť ten náš životný cyklus, dneska je to moderné, lebo máme všetci tie hodinky a počítame si kroky, by to bolo optimálne, pretože čím intenzívnejšie tú kosť budeme zaťažovať, tým lepšie ona bude dopytovať v tom organizme tú regeneráciu a vďaka tomu, keď budeme ešte aj suplementovať potom vitamínom K2, D3 a nejakým vápnikom, sa nám to lepšie zapracuje, lebo spolu to všetko jedno s druhým spôsobí. Má na to vplyv cirkadiálny rytmus, má na to vplyv, kedy ideme spať, lebo že tá remodelácia kosti prebieha v prvej fáze spánku do polnoci. Čiže tí, čo chodia neskoro v noci spať, alebo vôbec spať nad ránom, mám kamaráta jedného počítačového technika, ktorý pracuje práve v noci a medzi 2. a 3. chodieva spať. U neho som 100% si istý, že bude aj to chlap a bude mať problémy s kostiami. Čiže aj kedy chodíme spať, ako veľa sa hýbeme a samozrejme ako sa stravujeme. Je to komplexný problém, je to balíček. Nie je to o tom, že no dobre, tak ja beriem vitamín alebo ja beriem vápnik, ja som v poriadku. Nie, to nie je pravda. Chcela by som sa ešte vrátiť k tomu vitamínu K2. Viem ho získať zo stravy? Áno. A z akej? Príroda to tak zabezpečila, že sme ho vedeli získať zo stravy. My sme nikdy nepotrebovali suplementovať vitamínom K2. Nikdy. Pretože v každej oblasti sveta
sa vyskytovala určitá forma potravy, ktorá nám ho v organizme zabezpečovala. Primárne nám vytvárajú vitamín K2 baktérie, ktoré máme v črevách, čiže to je tá prirodzená mikrobiota, preto je tá veľmi dôležitá, v akom stave ju máme. Ale tvorí sa vitamín K2 aj fermentáciou vo všetkých fermentovaných potravinách. Čiže v našej zemepisnej šírke aj najobľúbenejšia fermentovaná potravina, alebo boli dve, je kyslá kapusta a k tomu bola brínza. Áno. Čiže to boli dva produkty, kde sa vyskytujú prirodzene živé mikroorganizmy, ktoré práve svojom životným cyklom produkujú vitamín K2 a odtiaľ ich vedel ten organizmus získať. Dneska nič z toho nie je pravda. Nič, absolútne nič. Aj keď si kúpite kyslú kapustu v obchode, tak keď si pozriete, sú tam minimálne 1 alebo 2 konzervanty a nie je nič na tom živé. Čiže tam nie je žiaden prítomný živý organizmus, ktorý by vlastne zabezpečil tvorbu toho vitamínu K2 a vďaka tomu ho musíme suplementovať. Oni sú to výborní kámoši. Vitamín K2, D3, aj z pohľadu zdravia ciev alebo vôbec z pohľadu množstva iných vecí spolu pôsobia a navzájom si pomáhajú v tom strebávaní a obidva musíme strebávať, lebo už ako tak aj po covide sme prijali tú mantru, že by sme mali suplementovať vitamín D. Áno. To už sa tak nejako, aj keď to upadlo, ale aspoň nejak sa tak vie, ale ja by som teraz do toho už pridal aj vitamín K2 práve kvôli civilizačnej zmene potravy, ktorú my máme a nevieme prijať do toho organizmu tie prekurzory alebo tie formy, ktoré nám zabezpečili, že sme ho mali dostatok v tom čreve, respektíve tá prirodzená mikrobiota v našom čreve nie je tak zdravá, aby produkovala dostatočné množstvo vitamínu K2 pre zdravie našich kostí. Nádherným príkladom je Japonsko. K2 v Japonsku príjmajú tí ľudia z fermentovanej soje. Volá sa to natto. A každý, kto bol v Japonsku alebo kto pôjde do Japonska a má chuť sa niekedy zabaviť alebo sa pozrieť, nech sa zajde do regálu v obchode, kde sa predávajú chladené výrobky. Tam nájde produkt, ktorý nikde v Európe sa nepredáva. Sú to plastové kelímky podobné našemu jogurtu a všetci sa volajú natto. N-A-T-T-O. A je to fermentovaná soja. A tí ľudia proste pochopili, že množstvo benefitov toho aktívneho fermentovaného procesu pre ten rozvoj je tak významný, že to zaradili do denného užívania v denných raňajok alebo denného užívania v podobe stravy, respektíve čo to je? Je to niečo okolo nás jogurt, alebo je to proste tak bežná vec u nich, že deti v školách si dávajú na to a vďaka tomu sú výrazne zdravší. Je to oblasť sveta, kde nie je problém s osteoporózou, kde oni práve tento problém eliminovali práve kvôli tej dostatočnú príjmu vitamínu K2. Samozrejme, bez vitamínu D3 to nemá vplyv a ako som spomínal, vitamín D zabezpečuje vstrebávanie a vitamín K2 zabezpečuje ho správne ukladanie a vďaka tomu synergickým pôsobením vitamínu K2 D3 dochádza k optimálnemu zdraviu našich kostí. Čo je tu dôležité povedať, je, že vitamín K2 z princípu by sme teoreticky mohli povedať, alebo laicky na prvý pohľad mohli povedať, že ho nepotrebujeme. Lebo máme vápnik, máme vitamín D a tým pádom pre ten organizmus zabezpečujeme tú štandardnú potrebu, ktorú on má. Ale je tam taká vec, ktorá sa volá, alebo odborne sa to volá kalciový paradox. Áno, a čo to znamená? Kalciový paradox je taká zvláštna situácia v organizme, kedy naozaj vy sama osobne zjete dostatočnú dávku vápnika, máte, čo nemáte, ale máte dobrú hladinu vitamínu D, vstrebete ho do organizmu a teraz zrazu ho máte kolujúci v tom organizme, v tej krvnom riečišti máte dostatok tých jónov vápnika. A súčasne v tom istom čase máte osteoporózu. Čiže je to taká zvláštna, preto sa to volá paradox, že ja mám dostatok vápnika, ale mám riedke kosti. A vďaka čomu to je? Vďaka je to tomu, že vám chýba ten policajt. Chýba vám ten vitamín K2, pretože vám sa primárne ukladajú potom tie jóny vápnika do mäkkých tkaní a najčastejšie do ciev. A vznikajú z toho kožnatené cievy, nepružné cievy, pretože je tam nadbytok toho vápnika, on sa potrebuje niekam uložiť, ale nemá ho čo nasmerovať do tej kosti. Ano. A vďaka tomu je uložený v tých cievach. Čiže v tomto, som ako hovoril, sú to veľkí kamaráti, títo vitamíny obidva, pretože zabezpečujú
celé to optimálne vstrebávanie a ukladanie. Čiže nie je to len o vstrebávaní, ale aj o forme toho miesta ukladania. A čo má vitamín K2 ešte ako naozaj unikátne je, a myslím si, že časom bude veľmi silne používaný aj k našimi kardiológmi, pretože on vie tie usadeniny toho vápnika v tých mäkkých tkanivách znova rozpohybovať. To znamená, že keď ja mám už, vďaka tomu, že som dlhodobo možno neoptimálne suplementoval ten vitamín K2, ukladané nejaké vápnikové plaky na tom povrchu tých ciev, tak vďaka dostatočnej suplementácie vitamínom K2 sa znova vytrhnú z tých miest tie jóny toho vápnika, rozhybu sa v organizme a uložia sa do kosti. A vďaka tomu znova spružníme tie cievy. Čiže niekedy aj treba myslieť na to, že ten vysoký krvný tlak, ono sa to najčastejšie spája s cholesterolom, ktorý sa ukladá v strednej cieve, tej strednej časti cievy a je vlastne už nepohyblivý a ten nám znižuje pružnosť tej cievy a to sú nadbytok toho cholesterolu, ktoré nám krúži v krvi, ale môže vplývať aj na kvalitu pružnosti ciev vápnik, ktorý je uložený v cievach. Áno. A vďaka vitamínu K2 si znova môžeme navodiť ich spätnú pružnosť. Takže je to unikátna vec, je to vec, ktorú na Slovensku síce už poznáme okolo 10-15 rokov, ale ešte tak nejak zásadne neprišla do štandardu používania. Stále to bereme ako nejakú výnimku, prípadne sa toho aj nejada Bože bojíme, pretože sme si to, ako pred chvíľou sme hovorili, spájame so zrážaním krvi a pritom je to esenciálna vec. Áno. A platí to, čo ste povedala aj vy a mne sa to páčilo, že my by sme ho z princípu nemali používať. Nemali by sme ho suplementovať. Lebo organizmus si to by mal vedieť, spraviť sám. A je to čistá pravda. Takisto by sme nemali užívať vitamín D. Takisto by sme nemali užívať vápnik, pretože pestrá, vyvážená strava, ako nás príroda nastavila, by mala zabezpečiť všetko preto, aby organizmus bol v dobrej kondícii. Ale vidíme, ako to je a vidíme, ako sa stravujeme, vidíme, ako žijeme. Nemali by sme. Musíme na to myslieť. Musíme myslieť, že vitamín D je esenciálny vitamín, ktorý musíme denne príjmať. Musíme. Má efekt možno až na 300-350 procesov v organizme. Čiže keď ja mám nedostatok vitamínu D, 300 procesov mi nefunguje optimálne. A ja by som dneska k tomu pridal, že každý by mal užívať vitamín K2. Áno. Proste určite žena okolo 40. roku života, žena, ktorá prichádza do menopauzy, ktorá začína mať problémy, že už to sama na sebe cíti, by ho mala užívať, pretože to zdravie tej kosti, zdravie tých ciev, jej to vráti. To sa všetko vráti. A vráti sa to v takom detaile, ktorý možno ani nebude čakať, že pôjde na lyžovačku, bude behať za svojím vnúčikom, alebo bude bicyklovať a nezlomí si tú nohu, alebo doskočí a tak kost zaprúží a ideme ďalej a všetko je v poriadku a zdravie tej kosti jej vráti plnohodnotný život a to chceme. My dneska všetci chceme žiť dlho a chceme žiť dlho zdraví, chceme dlho žiť plnohodnotne alebo naplno, ale nič preto nerobíme, alebo robíme preto strašne málo. A pýtame sa, a prečo ja? A prečo mne sa zlomila kosť? Áno. Tie príbehy, ktoré mi volajú tie pacientky, sú neuveriteľné. Pán doktor, ja sa stravujem tak, ja sa stravujem bio, ja robím to, ja som doma na záhradke stále a ja neviem čo, máme kozičku a máme to a tamto a na konci dňa to môže skončiť na nejakom vitamíne K2. Áno. Hej, že možno aj to by bolo, to počúvam veľmi často, ja to nepotrebujem, ja robím na záhradke. Prepáčte, je to omyl, nie je to pravda. Ak to môžem shrnúť, takže vápnik potrebujem v podstate ako takú, nazvem to, potravu pre tie kosti, ako ten stavebný prvok. Vitamín D3 v podstate mi pomáha, okrem, teraz ste spomínali nejakých 300 procesov, tak okrem, alebo medzi nimi je aj to, že zabezpečuje ten prechod toho vápnika, aby sa dostal vôbec do toho tela. A na záver teda ten vitamín K2, ten dopravca, taký ten policajt, ako ste ho nazvali. Takže v podstate tieto tri... Nemám čo dodať. Tri vitamíny. Prešla som. U mňa by ste dostala Ačko zo skúšky. Perfektné. A vrátim sa ešte, sme sa rozprávali minulý podcast aj o prírodnom vápniku a že je to dôležité, či budem kombinovať K2D3 s klasickým alebo s prírodným vápnikom. By som sa k tomuto možno, že ešte vrátila. No, tak akože keďže tu zastupujem firmu Viomin, by som mal na prvom mieste povedať, že s prírodným vápnikom, ale budem fér, poviem s akýmkoľvek vápnikom. Určite treba suplementovať K2, D3 v dostatočnej miere denne a treba myslieť aj na suplementáciu vápnika. Čo získam, ak budem suplementovať prírodný vápnik, je vyššiu vstrebateľnosť
absolútne bez akékoľvek chémie spracovaný produkt. To sa mi veľmi páčilo. Tým pádom mi to bolo vhodné, že vás trošku preruším aj v podstate pre deti, alebo páči sa mi to, že to je bez chémie. Áno, absolútne pri tom procese nebola používaná žiadna chémia. Ale ja by som nedal tú chémiu na prvé miesto, ja by som dal tú biológiu, pretože tá forma uloženia jónov vápnika v tom prípravku je tak unikátna, tak raritná, že vďaka tomu tá príbuznosť pre organizmus je tak vysoká, že získam oveľa viac. Čiže za rovnaké peniaze alebo za rovnakú dávku môj organizmus zásadne viac benefituje. Čiže si to vlastne zjednodušujem, respektíve môžem toho užívať o trošku menej, aby som získal ten istý efekt. Ale k tomu, čo ste povedali, vy teraz ma napadlo, sme to asi zabudli povedať, že kedy užívať vápnik. A deti ste spomenula, ja si myslím, že každý rodič by sa mal poradiť so svojím pediatrom, pretože je mimoriadne dôležitá aj tvorba tej kosti. A ešte o čo si viac, ak to dieťa aktívne športuje, pretože v tom prírodnom vápniku nie sú pritom len samotné jóny toho vápnika, ale sú tam aj bielkovinové substancie, ktoré vpríjmajú na raz a tvorbu tej kosti a optimalizáciu regenerácie. Čiže získam viac. Čiže už tam by som možno uvažoval o nejakej suplementácii. Samozrejme, prosím každého rodiča, opýtajte sa svojho pediatra, že či nemá ten človek a váš potomok užívať vitamín D. Lebo určite ste mu kvapkali kvapky, keď sa narodil. A potom prečo ste zastali? Ja na to nevidím absolútne žiaden dôvod. Z môjho pohľadu by malo dieťa užívať vitamín D kontinuálne. Uvidíte sami, ako sa to stalo mne, keď som to začal dávať svojim deťom, že prestali byť choré. Preto sme si hovorili o tých 300 procesoch, ale hovoríme o zdraví kosti. Potom je také obdobie hluchšie, a hovorím sám proti sebe, ale dajme tomu, že možno okolo 20. 30. roku života je to otázne. Pestrá vyvážená strava by mohla stačiť. Určite som za to, aby ten človek užíval vitamín K2, D3. Absolútne. Ale ten vápnik je otázny. A potom od toho 40. veku života automaticky. 10-15 rokov určite, obzvlášť u dievčat, ktoré majú menopauzu, tá fyziológia organizmu tak zásadne mení, že to ukladanie vápnika vlastne ide do úzadia, tam sa množstvo iných problémov a procesov prebieha. Ten organizmus sa musí nastaviť na nový život bez estrogénu. A jeden z efektov estrogénu je aj ukladanie toho vápnika do kosti, respektíve celkovej ako také metabolizácia efektu trávenia. Vďaka tomu klesá to vstrebávanie a my ho musíme podporiť. A čo ešte raz opakujem, intenzívne zainvestujem v tom období, sľubujem každému dievčaťu, každej žene, že to získa na starosť, pretože bude môcť chodiť, bude tá kosť pevnejšia a nebude mať problémy s tým spojené. Ako žijeme dlhšie? Investícia do budúcnosti v podstate. Presne, pretože ako žijeme dlhšie a chceme žiť čo najdlhšie, tak príroda nepoznala tieto problémy, pretože keď sme zomierali okolo 40. 50. veku života, ešte možno 100-150 rokov dozadu, tak toto sme vôbec nepoznali. Ešte 50 rokov dozadu sme to nepoznali, pretože sme úplne inak žili. Nevedeli sme, čo je počítač, nevedeli sme, čo je televízor, proste žili sme s prírodou a v súlade s prírodou produkty sme si pestovali sme si ich na záhrade, polievalo nám ich nebo. Dneska nič z toho nie je pravda. To znamená, tá rýchlosť a zmena životného cyklu, respektíve tej doby civilizačnej zmeny je tak obrovská, že za 20, 30, 50 rokov to telo si na to nevie sa tomu prispôsobiť. Ono si geneticky pamätá tisíce rokov dozadu, ale 10 rokov, 15 ho nevie zmeniť. Musíme mu pomôcť. A toto sú vitamín D3, to je u mňa absolútny must, ale vitamín D3, K2 je veľký pomocník pre zdravie ciev, pre zdravie kosti a v suplementácii z okolo 40. veku života s vápnikom, obzvlášť prírodným, dáva zásadnú pridanú hodnotu každému, kto rozmýšľa. A ja sľubujem to každému, že to zistí, že to zbadá, že to uvidí. Naznačili ste to už pred chvíľkou. Spomínali ste, že ste robili klinické skúšanie práve s vitamínom K2. Viete nám prezradiť, viem, že sme sa rozprávali, že máte iba nejaké predbežné dáta zatiaľ, ale teda viete nám naznačiť, prezradiť niečo? Naša spoločnosť sa dlhodobo aj z nejakého principiálneho prístupu, hoci vytvára aj výživové doplnky, venuje výskumu. A my sme s kolegyňou, s ktorou som mal ešte už dneska aj na dôchodku, s Ingrid mojou, to je taká matka toho
toho nášho biologického vápnika, sa rozhodli svojho času, že urobíme predklinické dáta na potkaniach a na myšiach, kde sme naozaj dokázali, robili sme to z toho dôvodu, že sme dokázali obrovské množstvo materiálu získať, a čo sa bežne z klinického sledovania u ľudí nedá, viete byť oveľa agresívnejší v tom sledovaní, tak máme veľmi, veľmi pekné predklinické dáta, ako ten prírodný vápnik v porovnaní s iným vápnikom fungoval. Je to až neporovnateľné. Máme také 3D schémy, kde ako sa tá kosť zmenila, lebo sme navodili u tých potkaníc vlastne osteoporózu a suplementovali sme to. A tam sme prvýkrát zaradili, ako prvý na Slovensku, my sme ináč priniesli na vitamín K2 na Slovensko, zaradili aj vitamín K2. A zrazu sme zistili, že to má zásadný vplyv. Tak sme sa dohodli s profesorom Pajerom v Bratislave a poprosili sme ho, či by nebol zase on otcom tej klinickej našej štúdie a urobili sme vlastne medzinárodnú a invazívnu randomizovanú štúdiu na sledovanie práve žien v osteopénickom stave, respektíve ktoré majú osteopéniu, ako na to vplýva užívanie vitamínu K2, D3 s vápnikom v rôznych ramenách a vyšlo to zázračne. Vyšlo to úplne zázračne. Nedávno sme to prezentovali na kongrese v Brne, budeme to dúfam publikovať aj v svetových periodikách, pretože z toho vlastne vzišlo, a to bolo taký endpoint pre mňa z tej diskusie, lebo som sedel v sále, kde bolo možno 200 lekárov, že či by sme nemali, lekári sa sami zamýšľali, pridať aj vitamín K2 do toho štandardného užívania. Oni sami vlastne z tých výsledkov pochopili, že vitamín D je málo, lebo štandard je vitamín D s vápnikom. To užíva pri každej liečbe osteoporózy. Žena dostane lieky, kde obsahujú vitamíny D3 a vápnik. A oni sami hovoria, nemali by sme pridať K2 na základe tak sľubných vlastne výsledkov, ktoré sa nám podarili. No a myslíme si, že pre nás je to tak sľubná vec, že chceme teraz otvoriť ďalší krok štúdií a ideme skúmať aj aktívne už terapeutickú dávku vitamínu K2, D3, opäť v medzinárodnej nejaké veľké štúdie a možno takto za 5 rokov, keď sa budeme rozprávať, už to bude vlastne obsolentná téma a všetci príjmu, že to je štandard a budú to užívať. Ja si osobne myslím, že sa to stane. Ja som o tom presvedčený z tých hĺbky informácií, ktoré mám, alebo z toho hĺbky poznania tých biologických procesov v organizme si myslím, že sa to stane a bude to štandard. Ja to odporúčam už dnes každému. Áno. A teda ste spomínali, že ste mali medzi pacientkami osteopénické pacientky, čiže nie tie, čo boli v osteoporóze, ale osteopénické a že je v podstate asi dôležité sa venovať aj pacientkám tohto typu, alebo s týmto, keď to môžem nazvať ochorením? Alebo... Ja som to už dneska povedal a sa k tomu vrátim a je to výborná otázka, ďakujem za ňu, pretože je to obdobie ženy, kedy ešte na to ona vôbec nemyslí, že to môže prísť. A je to vlastne presne to obdobie, kedy začína tá menopauza. Ano. A to je to, čo som tu hovoril, že opýtajte sa svojho gynekologa, či by ste si nemali dať stanoviť kvalitu kosti denzitometrom. Platí to poisťovňa, zo zákona to prináleží. Nie je to tak často, ako keď už máte ochorenie, ale je to tam. Aby každá dáma, každé dievča zistilo, v akom stave tie kosti má, aký je ten východzí bod, práve preto, že to je obdobie, ktoré sa dá ešte zvrátiť v zdraví tej kosti. Potom, keď už je to osteoporóza, už sa to nikdy nepodarí do toho stavu dostať. Sa stanovuje tzv. T-score, to je tá vlastne strata kvality tej kostnej hmoty a to T-score sa už nedá vrátiť do toho pôvodného. Čiže vieme ho zastaviť v tej osteoporóze, vieme ho trošičku zvrátiť, ale už ho nevieme dostať tam, kde je počas osteopenie. Čiže v správnom čase, keď sa podchytí táto téma, to dievča sa na to svojho gynekologa opýta, on jej povie, no u vás by som už niečo doporučoval, tak v tom prípade získa najviac. A to je niečo. Ja si myslím, že to tiež do tej gynekologickej praxe príde a máme veľmi šikovných lekárov, aby zaradili do štandardného vyšetrenia aj toto, lebo vlastne pomáhajú tomu človeku o 20 rokov. Oni investíciou dnes získávate niečo za 20 rokov alebo na 20 rokov. Áno. Ešte by som tak shrnula vlastne to T-score. To znamená, že ja doplňte ma, po denzitometrickom vyšetrení denzitometrické vyšetrenie si tak láškate v nemocnici a prejde ponad vás nejaký prístroj, ktorý vám s určitým žiarením zistí, akú kvalitu tej kosti má. Áno, na základe toho T-score, tak? A nie, a vyhodnotí ho, to vyhodnotenie je to T-score. Je to T-score a to je nejaké číslo. Áno, to je nejaké číslo, na ktoré vy nemusíte vôbec nejako reagovať, bude to, jak sa to správne povie,
pozitívne číslo alebo negatívne číslo, plus alebo mínus. A väčšinou čím je to číslo viac mínus alebo väčšie mínus, tak tým tá kvalita kosti je oveľa horšia. Môže byť 0, 0,5, môže byť 0, môže byť minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Čiže na základe tých hodnôt lekár už vie povedať, že pacient je zdravý, čo sa týka kosti, osteopenický alebo porotický. Presne. Presne. Dobre. Každý lekár, není to na pacientovi, každý lekár to na základe toho denzitometrického vyšetrenia povie a bude vedieť, že či je už správny čas tým začať robiť. Ale čo by bolo dôležité zdôrazniť je, že netreba čakať na osteoporózu. Treba to stanoviť vo fáze osteopénie a to práve z toho, čo sme tu už opakovane hovorili, že sa to dá zvrátiť. Lebo tá kosť nie je tak vybrakovaná, nie je tak zničená, aby sa nedokázala ešte obnoviť. Čiže ak potom začnem, lebo dlhodobo som sa k sebe nevenoval, nemal som nejakú športovú aktivitu, zle sa stravujem, stanujem sa štandardnou dietou. Mňa napadajú aj tie všelijaké intolerancie a tieto veci. To je samostatná téma. No, každý človek, ktorý má nejakú intoleranciu, či už na laktózu alebo na lepok, má vlastne nejakým spôsobom permanentný zápal v tom čreve. Prebieha tam nejaká neštandardná biológia a vďaka tomu strebáva menej. Čiže ten človek potrebuje nie 2, nie 3, možno aj 5 krát viac toho, čo on bežne ja nepotrebujem, lebo ja ani žiadnu alergiu nemám. Čiže to je samostatná téma. Ale vravím, že v tej fáze mi ten lekár odporúči, že začnite suplementovať, lebo doteraz ste nesuplementovali nič a váš organizmus to už potrebuje, lebo sa to ukazuje napríklad na kvalite vašej kosti, ktorú sme stanovili denzitometrom na základe toho test score. Spýtam sa ešte, je reálne sa vďaka tejto suplementácii dostať do normálu? Spomínali ste, že osteoporóza je už nezvrátiteľná, ale napríklad z tej pénie by sa ešte dalo dostať nejak. Výborná otázka, pretože bolo to vlastne endpoint tej našej štúdie, kde to vyšlo famózne, naozaj vyšlo to famózne, práve vďaka tomu, že tam bol prítomný ten biologický vápnik, ktorá prírodný, to je unikátna vec. Do toho tam bol veľmi funkčne to vitamín K2, aj tá forma bola vlastne aj v dostatočnej miere suplementovaná, aj tá správna forma a bol tam dostatok vitamínu D3 a všetci traja spôsobili to, že ten endpoint tej štúdie je, že sa to dá zvrátiť, že sa to dá zlepšiť, respektíve sa to dostať do normálu, respektíve možno ešte do lepšieho stavu, ako tie pacientky vstupovali do tej štúdie. Tak to je krásne. To je zásadný prínos. Je to veľká zmena. Ale tam je asi dôležité to, že keď ten pacient už je, nazvem to teda, že zdravý, čo sa týka tej kosti, že asi je na mieste upozorniť tých pacientov, aby neprestávali s tou suplementáciou. Lebo To sa stane, ako dlhodobo užívať nejaký výživový doplnok je problém. Ja by som nechcem byť taký ambiciózny, aby som povedal, že suplementujte stále. Mne by stačilo, keby suplementovalo sa K2D3. Ten vápnik možnosť nejakými dobrou strávou v zmysle v zeleniny, nejakých tvrdých syrov, tvarohov a fast food a Coca-Coly a veci okolo toho, áno. A to by sa dalo. Čiže ten vápnik, my som tam ak sa dostaneme do normálneho, respektíve ten stav kosti sa zlepší, tak môže sa aj intermitentne užívať, že raz áno, raz nie, alebo v niektorých obdobiach, keď mám väčšiu alebo horšiu nejakú záťaž, môžem. Ale nemyslím si, že by sme v dnešnej dobe mali prestať suplementovať K2D3. Neviem si to predstaviť. Ja sám osobne dlhodobo užívam vitamín D3, pretože si myslím, že ostatné efekty, alebo ten sumár tých efektov a ten nedostatok pandemický, ktorý my tu máme, výrazne vplýva na naše zdravie. A neviem si predstaviť, to je jak jód. Jód v 30 rokoch sme museli pridať do našej stravy, pretože sme mali tak veľké problémy s tým spojené, že vlastne pridaním do soli sme zabezpečili elimináciu určitých ochorení v populácii. A už sú krajiny, my ešte tam nepatríme, ale bude to otázka času, napríklad by som zdôraznil, je to Británia, kde už aj vitamín D3 pridávajú štandardne do mlieka alebo do iných klasických potravín, ktoré sa kupujú v obchode, pretože vedia, a ten nejaký progresívny mysliaci minister zdravotníctva si to uvedomil, že suplementáciou vitamínov, dlhodobou suplementáciou vitamínu D získa tak veľa, že ušetrí vlastne na zdravotnej starostlivosti. To je psychické zdravie, to je zdravie kosti, to je zdravie tráviaceho traktu, to je zdravie, to je krása, to je spánok, množstvo tých efektov, ktoré on má na starosti. Čiže všetko, čo ja vlastne jedným vitamínom vysuplementujem, môže mi zmeniť množstvo následkov, ktoré to prináša, keď ho mám nedostatok. Spomínali ste, že sa venujete ako spoločnosť hlavne ženám v menopauze a v podstate problému ako osteoporóza, osteopénia, čo vtedy je taký asi najdôležitejší, ale najmarkantnejší. Potom sa k tým ešte produktovým skupinám vrátim, ale zaujíma ma, že čo muži. Už ste to naznačili, že aj muž môže mať osteoporózu. Možno, že to je taká pre niektorých aj novinka. A čo, muž nesedí pri televízore?
muž dneska Áno, netrénuje. Často sa tá osteoporóza spája so ženami, ako pre nás laikov. Je to ale pravda, osteoporózu majú viac dievčatá. Faktom je, že rovnako ako majú osteoporózu, dievčatá majú osteoporózu aj muži. Je to spôsobené tou civilizačnou zmenou nášho správania, pretože my síce dlhodobo tvoríme testosterón, respektíve aj klesá tvorba, ale je tam dostatočne prítomné aj do 70. 80. roku života testosterón, ktorý zabezpečuje ochranu a kvality tej kosti. Ale keď sa budete jesť na natierkové syry, keď budete stále ležať pri televízore alebo pri počítači, tak sa nemá ako obnoviť, respektíve z čoho vytvoriť. Čiže ten biológia nie je rozdielna medzi dievčatom a mužov. Je to úplne tá istá biológia. Čiže rovnako menšej miere, ale rovnako to platí aj pre mužov. A k tým našim výrobkom ja sa veľmi rád k tomu vrátim, pretože je to pravda a nie je to pravda, čo ste povedala. My naozaj sa zameriavame na zdravie ženy v menopauze, naozaj zo všetkých možných uhlov, či už je to prevencia menopauzy alebo prevencia kvality a zdravia kosti. Ale myslím si, že máme veľmi silné portfólio unikátnych výrobkov aj napríklad pre deti, pre zdravie kosti u detí, pre zdravie klbov, pri rastovom špurte a máme už aj nejaké lifestyleové produkty, takže rád sa s vami o tom porozprávam. Všetky naše produkty založené na určitej biochémii, biológii a medicíne a všetky prinášajú sľubovaný efekt, ktorý je na tej krabičke napísaný. Áno. Ešte mi napadá, ako je na tom vitamín K2 s bezpečnosťou. Sú nejaké nežiaduce účinky, čo by sme mali očakávať? Je veľmi dôležité aj o tomto sa porozprávať práve kvôli tomu, že sa často zamieňa za vitamín K1. Čiže je treba uvedomiť si, čo suplementujeme, že musí to byť prísne vitamín K2. A bezpečnosť vitamínu K2, keď si spomeniete, ako sme sa rozprávali napríklad o tých Japoncoch, je jednoznačne preukázaná, že je aj vysoká dávka absolútne bezpečná. Ono sa by malo užívať v podstate 1 mikrogram na kilo telesnej hmotnosti. Je to podľa plochy povrchu tela, ktorá sa priamo s týmto spája. Čiže dávka okolo 60 až 120 mikrogramov nie je vôbec absolútne pre ten organizmus problém. Dokonca dneska prebiehajú štúdie, kde sa používa napríklad v kardiológii aj 2000 mikrogramov. Keď si zoberiete, že v jednej dávke toho kvázi jogurtu v Japonsku je okolo 450 až 500 mikrogramov a majú to aj 2-3 krát denne, organizmus si s tým vie poradiť. Zase je úprimne treba povedať, že tá obava je na mieste. Samozrejme, treba byť určitým spôsobom obozretný. Treba myslieť na to, ak máte nejaké iné komorbidity v zmysle napríklad problémov so srdcom alebo užívate nejaké iné lieky a vždy sa treba poradiť s lekárom, to je pravda, ale bezpečnosť vitamínu K2 aj možno na základe našej štúdie alebo vôbec na základe dostupných dát, ktoré aj sú zverejnené na európskej stránke Európskej medicínskej agentúry, je bezpečná. Čiže vitamín K2 nespájať so zražaním krvi, spájať ho prísne so zdravím kosti, a vo vyšších dávkach je takisto. Dokonca pri niektorých ochoreniach, napríklad ako sú tie kalcifikácie, sa odporúčajú krátkodobo v dvojnásobné alebo trojnásobné dávky, aby sa tá regenerácia, respektíve rezorpcia tých kalcifikátov urýchlila. Nie je to bezpečný vitamín. Ak by ste mali shrnúť na záver nejaké rady, nechcem povedať 3, ale dajte hoci koľko, čo robiť pre zdravé kosti? Je to ťažké. Ja to hovorím často, ja viem, ale asi... Spomínali ste ten pohyb. No, to by som dal na prvé miesto. Ja by som dal absolútne na prvé miesto. Človek by sa mal hýbať. Najzdravší pohyb je chôdza. Najsuper pre všetko možné ostatné v organizme je rýchla chôdza. Čiže nájsť si 2-3 krát v týždni možnosť, alebo cieľene neísť výťahom, ísť schodami, cieľene sa pohnúť a cieľene sa hýbať, pretože donútime ten organizmus niečo s tou kosťou robiť. My ho prinútime ju remodelovať. Čiže to by bola prvá rada, je šport. Druhá rada je určite, že potrebujeme suplementovať K2D3 a prírodný vápnik, obzvlášť okolo 40. roku života. Nie je momentálne v mojich vedomostiach schopná bežná žena prijať dostatok vitamínu D a K z potravy. Čiže myslieť na to, že či sa mi to páči alebo nepáči, musím určitým spôsobom suplementovať. No a ja by som dodal ešte možno aj tretiu radu, trošku pouvažovať o tom, čo jeme. Naozaj trošku pouvažovať o tom, čo jeme, pretože darmo ja si budem napravovať a kupovať možno drahý vápnik a potom sa na to budem piť kolové nápoje alebo natierkové syry. Zájsť na nejakú stránku, ktorá o tom pojednáva,
a nejaká lifestyleová stránka alebo nejaká odborná stránka, koniec koncov aj na našej stránke to je, a prečítať si niečo o tom, ako by som mohol zmeniť tú svoju dietu, aby som tomu pomohol, aby som nešiel sám proti sebe. Lebo jedna vec je, čo mi chutí, ale jedna vec je, čo je prospešné pre moje zdravie. Čiže ja by som asi tie tri veci zdôraznil ešte raz, teda športovať, hýbať sa, suplementácia minimálne K2, D3, optimálne aj okolo 40. veku a vyššie života aj s prírodným vápnikom a určite zmena diety. A myslieť teda na svoju v podstate budúcnosť, na starobu, aby... Investovať dnes, aby som budúcnosti toho zarobil viac. Faktom je, že výrazne napríklad na to vplýva spánok. Aké regenerácii sme, ako veľa sa stresujeme, ako veľa. To je ale všetko v život, ktorý asi nevieme zmeniť. Máte 2 malé deti a máte o stres postarané. Máte problémov kopu. Čiže to nie je také jednoduché, musíte sa o nich postarať, musíte zabezpečiť rodinu, musíte zabezpečiť funkčnosť práci a toto sú veci, možno malé krôčiky, ktoré mi umožnia mať väčšie možnosti práve s nimi niečo robiť. Takže ja si myslím, že je to veľmi, veľmi rozumná investícia. Ďakujem pánovi doktorovi Jurajovi Vozárovi zo spoločnosti Biomin. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.